Ja som netušila, že telo dokáže toľko emócií vyjadriť. Po emotívnych vystúpeniach. Prvý tanec, ktorý mal jednoducho všetko. Sa so súťažou rozlúčili Dominika s Robertom. Som nesmierne šťastná, že som do tejto show išla. Všetkým veľmi pekne ďakujem. A konečne padlo aj najvyššie hodnotenie. 90-ky, prvýkrát v Let's Dance. V semifinále. Chceme tých najlepších. Musia štyri najlepšie páry ukázať maximum svojho temperamentu a získať čo najviac vašich hlasov. Najväčšou zbraňou je tanec. Ste dokázali urobiť niečo pre mňa až nadľudské. Toto bolo vynikajúce. Nezmeškajte semifinále Let's Dance naživo v nedeľu o 20:30 na Markíze.